Predstavte sa mi. Učím sa Ladislav Astl, pochodzím z Uliča a robiu na projektoch protipovodňové opatrenia. A nachádzame sa v obci? Nachádzame sa v obci Pčolinné, kde sme robili garnisáž, priehradk, odrážk a mnoho inakších vecí, ktoré zabráňať vodi, že by šla voda do sela. A kelo ste tu na odrážkoch spravili? Kelo hrádkoch, garnisážov? Odrážok je 46 kusu, garnisáži okolo 170 a prehrádzok a prahu by malo byť okolo 29 alebo tak dajak. A kamenných hrádzi? Kamenných hrádzi, sypaných kamenných hrádzi je 6 a je potom jeden murovaný stupeň proti prahom, ale to už je až na začiatku sela. A jak ste to vnímali, keď ste vyhrali tú zákazku v obci? No, byłem rád, že mám robotu ja aj moji ľudia. A kedy ľudí ste zamestnávali tu? 4 bolo ako mojich zamestnancov a 10 ľudí bolo z obecného úradu nezamestnaných. A jak to vnímate vy? Jak to vníma obec, starostka? No, starostka sa potešila, že ľudia dostali robotu a no, bola jednoducho ráda, že môže dašo aj v ich obci sa robiť, hej, nelen tam dále, ale aj tu na východe úplne. No a počas realizáciu ste zastihli nejaké prudké daždi? No, mali sme raz tú búrku, no padalo horšie síce, ale hneď pri prvej búrci sa ukázalo, že tu tá voda už stojala, už nešla do sela, len čistá voda šla, ale pomále šla, že nezatopilo to selo hneď. A pritom sme nemali len zroblenú ani 3/4, no ako nebolo dokončeno ešte to vôbec. A už pri prvej búrci sa ukázalo, že má je to zmysel tu tá robota. Hej. No tento projekt je v rámci prvého realizačného projektu revitalizácie krajiny. V druhom realizačnom projekte kelo projekty vy koordinujete? Ja osobne jem garantom 9 projektov. A vlastne akože máte pocit, že to je potrebná vec, čo robíte, alebo? No podľa mene je to dosť potrebná vec, lebo tu tá voda nám zostaje v lísi a nejde do sela. Hej. Ona ako všetko je len, no jednoducho tu tá voda všetka zostaje tu, nejde do sela, len určitá časť odchodžuje, hej, a to je dosť málo tej vody, ktorá pôjde do sela a tým neohrožuje ako ľudí, hej, a na majetku škodu nerobiť a tak. A toto projekty sú veľmi kritizované. Čo by ste odkázali tým ľuďom, ktorí to kritizujú? No, že naj sa prídu povzerať jinde, nelem da kde možno to ani nevideli poriadne a kritizujú to, hej. Takže podľa mene nerozumiejú asi tomu. Takže chcete ich pozvať tu do Pčolinného? No, určite budem rád, keby prišli tu povzerať, že čo sa tu zrobilo. Znamená Pčolinská vodná cesta tu na sa buduje, tak? A plánujete aj nejaké rybníky tu na, alebo proste zatraktívniky prostredí? Keby boli peniaze na to, tak určite, že boli aj ľudia radi, keby dašo tu takoj mali. Dobre, ďakujem. Baršom.